Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Hľadač vzdialenosti. Nájdi vzdialenosť ku cieľom. Delostrelectvo sa postará o zvyšok. Not a problem. Ciele ogrovia musia zomrieť. Použijeme Distance tu na zistenie vzdialenosti k nepriateľom. A potom túto vzdialenosť povieme našemu delostrelectvu. Na riadku 5 máme nepriateľa menom Gord. Zistíme si, ktorý to je. Toto je Smasher. Toto je Gord, prežúvavec. Na riadku 6 zistíme vzdialenosť k tomuto prežúvavcovi a uložíme to do premennej Distance 1. Na riadku 7 túto vzdialenosť povieme. Na riadku 9 si do premene nepriateľ 2 uložíme tohoto ogra. Zistíme si vzdialenosť k nemu, uložíme to do premennej Distance 2. Teraz máme túto vzdialenosť povedať pomocou metódy HeroSay. Hovoríme premennú, vtedy sa úvodzovky samozrejme nepoužívajú. Zistíme si, kto je to nepriateľ 3, ale podľa mena Karol to bude asi tento vidiečan, ktorý chce, aby sme ho udržovali v bezpečí. Takže na neho nebudeme útočiť, nepotrebujeme teda ani zistiť vzdialenosť k nemu. A toto je posledný, alebo posledná vrhačka. Takže zistíme si vzdialenosť k nej. Uložíme to do premennej vzdialenosť 4. Cieľ, ktorému zistujeme vzdialenosť, je enemy 4. A túto vzdialenosť nakoniec povieme. Je to premenná, ako som už povedal, nepoužívajú sa uvodzovky. Uvodzovky sa používajú okolo reťazca. Môžeme to vyskúšať. Tu je chyba. Ja som povedal meno nepriateľa, ale mal som povedať vzdialenosť k nepriateľovi. Odoslať. Teraz to už bude dobre. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s metodou na určovanie vzdialenosti medzi dvomi postavami hry. Na určovanie vzdialenosti medzi našim hrdinom a ogrom.